Čaute všetci, tu Dem the Pixel, dnes pokračujeme v hraní Satisfactory. Chcel som povedať Factorio, ale toto je iné. Snažíme sa preskúmať okolie na našom traktore. Máme dostatok paliva, čiže nie je to až taký problém. Len hlavné je nehavarovať. Zatiaľ neviem, čo kde máme. Poriadne neviem, ako sa vrátim späť, ale to už sú detaily. No, tam som niečo videl. Dobre, vyskočíme. Vyberieme si pre istotu zbraň. Stále stlačím nesprávne tlačítko. Použili sme nie až tak veľa munície. Niečo tu je. Á, presne sme to našli. Toto som potreboval na náš inhaler. Zdalo sa mi, že také ideálne rozloženie tu je všetkého. Dobre, toto je čo? Limestone. To mi teraz netreba. A keďže už máme ten, tak možno sa nám podarí vytvoriť aj preskúmať, dať to do research a to preskúmať. Toto je čo? Nič. Toto tu je nič. Nič. Toto nevieme ani pozbierať. Vieme vytvoriť motorovú pilu? Asi nie. Nejaká tajná jaskyňa. Vyťahne to náš traktor vôbec? Obrovské priestranstvo a niečo tu je. Čo je toto? Uranium. Oh. Dobre, to nám nevyšlo. Dobre, a teraz ako sa tam dostaneme? Hlavná vec, prečo sa nám... Sakra, prečo sa nám to zmrzlo? Budem musieť zreštartovať hru. Takže chvíľku budete musieť počkať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku.
prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.